Slovnaft Arena zimného štadióna Ondreja Nepelu je viacúčelovou halou, ktorá sa nachádza v tradičnej bratislavskej športovej časti Tehalné pole. Súčasťou tohto moderného športového komplexu sú tiež dve tréningové haly a štvorhviezdičkový kongresový hotel. Arena získala svoju súčasnú podobu počas 20-mesačnej rekonštrukcie v rokoch 2009 až 2011 pri príležitosti majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Podľa návrhu architekta Dušana Fischera vznikla v podstate nová aréna s charakteristickou presklenou fasádou, veľkorysým nástupným priestorom na ulici Odbojárov a desiatkami obchodných prevádzok v partéri budovy. Na mieste súčasnej modernej haly stalo prvé umelé klzisko v Bratislave už pred vyše 70 rokmi. Prvú ľadovú plochu tu otvorili pár dní pred Vianocami roku 1940. Odvtedy prešiel štadión viacerými rekonštrukciami, zvyčajne vždy predtým, ako sa tu mali konať majstrovstvá sveta. Celkové starý bratislavský zimák hostil 3 majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji, z toho jedny tzv. B kategórie, na ktorých sa tím Slovenska kvalifikoval naspäť do elitnej spoločnosti po rozdelení federácie. Od svojho vzniku je zimný štadión predovšetkým domovom hokejistov z bratislavského Slovana. V dresoch viacnásobného korunného princa Československej federálnej ligy korčulovalo veľa skvelých hráčov, až pokým generácia okolo kapitána Milana Kuželu doniesla v marci 1979 domov vytúžený federálny titul. Dominancia hráčov s orlom na hrudi pokračovala aj v ére slovenskej extraligy. Slovan je rekordným slovenským šampiónom s 8 titulmi medzi rokmi 1998 až 2012. Dá sa povedať, že z hokejového hľadiska práve tu na Tehalnom poli ležia kosti našich predkov a génius loci je tu prítomný na každom kroku. Slovnaft Arena je modernou multifunkčnou halou, v ktorej sa môže konať v podstate akékoľvek športové či kultúrne podujatie. Kapacita hľadiska, ktoré v posledných 2 rokoch je takmer vždy vypredané, je 10 055 miest počas hokejových zápasov a približne 10 500 miest počas koncertov vrátane veľkorysých VIP lóží. Na teraz posledným podujatím Slovnaft Arene bol medzinárodný turnaj v stolnom tenise zdravotne postihnutých. Prevádzka haly sa opiera o moderné technológie, počnú s osvetľovacími prvkami a končia s vnútorným bezpečnostným kamerovým systémom. Len pár hál v Európe má pod jednou strechou až 2 tréningové plochy, pričom bratislavská je jednou z nich.
Spoznávacím prvkom arény sú jedinečné hydraulické schody, ktoré sa automaticky vysúvajú iba pred a počas podujatí. Spoločné chodby a priestory arény sú riešené na prvý pohľad pomerne stroho, ale zároveň čisto a s maximálnou účelnosťou tak, aby sa v hale návštevníci cítili pohodlne a bezpečne. I dreamed. No, it was no dream. All right then. Pod komfortom a bezpečnosťou divákov je podpísaný riadiaci systém arény Colosseo. V hale je napojené v podstate všetko. Turnikety, systém úpravy ľadovej plochy, multimediálna kocka Ice Cube, ako aj LED Oval Ribbon Board. Obsluhuje ich réžia arény, kde počas zápasov popri režisorovi sedí aj DJ a ďalší personál. Colosseo je špičková firma, sídliaca v Bratislave, zaoberajúca sa LED dizajnom a vývojom riešení multimediálnych a štatistických systémov pre športové zariadenia. Firma dodáva svoje produkty do viacerých známych športových štadiónov a medzi jej referenciami sú arény alebo štadióny v Washingtone, Londýne, Krakove, Soči a iných mestách. Pridanou hodnotou arény sú vkusné VIP priestory. Celkom je v aréne takmer 800 sedadiel vyššej kategórie, ktoré sa nachádzajú na 3. poschodí vo VIP klube, Skylounge a v 28 skyboxoch. Zaťažkávaciu skúšku zažili počas nedávneho zápasu hviezd KHL. Počas zápasov Slovana v kontinentálnej hokejovej lige sa v nich stretávajú poprední reprezentanti verejného, hospodárskeho či kultúrneho života na Slovensku. Vysokú kvalitu a komfort okamžite rozpoznať aj v priestoroch, ktoré sú pre bežného smrteľníka po väčšinu sezóny tabu, v šatni domáceho mužstva. Na pár minút sme sem nakúkli, aby sme mohli dať za pravdu hráčom, ktorí úroveň šatne porovnávali s najlepšími halami v zámori. Na zimnom štadióne na Tehelnom poli v Bratislave hrali veľké osobnosti slovenského hokeja. A hoci hráčskú kariéru ukončili už pred nejakým tým rokom, sú naveky súčasťou tohto hokejového svetostánku. Návšteva Siene slávy slovenského hokeja na prvom poschodí arény by nemala vchýbať v itinerári žiadneho fanúšika hokeja. Najcennejšie hokejové relikvie patria autentické hokejové dresy, kópia trofej majstrovstiev sveta 2002, ale aj originálny kostým maskota Goliho. Aj vďaka nej dnes patrí Slovnaft Arena medzi atrakcie hlavného mesta.